A ja vám tu vinčujem na toto veľké šiatky, že by ste mali všelijaké statky. Húši labaté, kuria rabáte, bičky, celičky, jak vleše jedličky. Chceli sme ukázať, že aké je to čaro Vianoc krásne. Je to také ozaj také čarovné? Áno, vzbudzuje to v nás tú vianočnú náladu a každý z nás je tu už vianočne naladený. Ja to prežívam vždycky veľmi, ako by som to povedal? Intenzívne. Áno, intenzívne a teším sa na tieto sviatky. Pravú atmosféru najkrajších sviatkov cítiť v každom z nás. Vianočná nálada sa znova stala predlohou pre krásne vystúpenie žiakov v základnej škole na Hutníckej ulici, ktoré si pripravili spolu s pedagógmi, aby potešili svojich najbližších. Minulého roku sme začali a toho roku sme si to ešte viacej spríjemnili tým, že máme nové atrium, nátherným stromčekom, množstvom ľudí a tým, že je to teda také rodinné a takéhoto rodinného druhu. Veríme, že to bude mať to svoje kúzlo a že všetkými piesňami, všetkými tónmi hudby naozaj prinesieme a prenesieme na rodičov to čaro Vianoc a budeme mať z toho radosť. 3, 2, 1, stromček sviet! A to bol presne ten moment, ktorým sa začal odvíjať vianočný podvečer plný emotívneho programu, kde nechýbalo všetko to, čo je pre Vianoce charakteristické. Tento program pripravovali naše pani učiteľky a takisto je tu veľa z nás, ktorí účinkujú v tomto programe a myslím si, že každý si nájde niečo to práve, čo mu uľahodí. A tak sa na pódiu striedali malí, starší protagonisti, ktorí koledami, hudbou, tancom, básničkami aj piesňami navodili atmosféru, ktorá spojila všetkých do jednej veľkej školskej rodiny. Že by ste žili, palienku nepili a nikdy sa nevadili. Čo budeš spievať? Malá hviezda Belasa. Ja som ako solistka a budem... Ona spieva refrén so mnou aj moje žiačky. Hviezda Vianočná. Ja účinkujem až v dvoch pesničkách. Tiež sa zapoja aj učitelia, čo je takým menším prekvapením pre nás všetkých, aj pre rodičov, aj pre žiakov. A taktiež bude vystupovať projekt Erasmus, ktorý navštívil Rumunsko a predstaví sa piesňou We Wish You a Merry Christmas. Program bol príjemným prekvapením pre každého, aj s teplým sladkým punčom a la školská kuchyňa a ozajstnými ručne vyrobenými darčekmi. V tomto roku začal nový zaujímavý útvar Daj. A my sme spojili vlastne ruku k dielu tým, že sme vyrábali tieto výrobky. Tí, čo chceli, si tak zakúpením výrobkov mohli urobiť radosť. V prvom rade by som chcela poďakovať, že taká možnosť tu bola, aby som prišla. Je to tu, má to svoje čaro, Vianoce, deti, vystúpenia. Som dojatá a môžem povedať, že veľmi pekné. Atmosféra výborná.